Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu posledná lekcia v maratónskej kapitole menom akuzatív. Lekcia v tejto kapitole s poradovým číslom 30. Biz gazeteyi okuruz. Čítame noviny. My čítame tie noviny. Alebo ten denník. Ben bir gazeteyi okurum. Čítam nejaké noviny. Si to ešte skontrolujem, pretože už dávno som nemal perfekt. Ben bir gazeteyi okurum. Je to tak. Ben menüyü okurum. Čítam to menu. Onu oku. Čítaj to. Rozkaz. Čítame ten denník. Denník je gazete, spojovacia hláska, koncovka v akuzatíve. A ešte čítame koncovka us. Čítaš to meni. Sen. Meni. Urobíme z toho akuzatív, špecifický akuzatív, spojovacia hláska, koncovka a čítaš o kursu. Selčn, dievčenské meno. Selčn číta tamto. Tam to môže byť buď šunu, alebo onu. Skúsim onu. Číta. V poriadku. Čítaš toto. Sen. A toto je šunu. Nie, šunu je tamto, bunu. Bunu je najbližšie. Bunu, šunu, onu. Sen, bunu, okur, sun. Dúfam, že bude perfekt.